Nazdar, nazdar. Som tu zas, som tu opäť s inou hrou, ktorá sa dá hrať na Steam. V prípade tejto hry aj ako apka na tablete alebo mobile. A je to Galaxy Tracker. Hra z roku 2007 sa mi zdá od našej známej firmy CGE. No a je to druhá aplikácia, ktorú ja poznám aspoň od CGE, neviem či majú viacej, myslím, že True Ages a táto sú jediné, ale môžem sa mýliť. No a predtým, než sa pustím do hodnej aplikácie, poďme si zahrať jednu úplne jednoduchú hru. Čiže ideme na to. Nastavím absolútne najjednoduchšiu variantu, to znamená jedno kolo s dvoma náhodnými jednoduchými AI hráčmi, pretože má to dva dôvody, jednak nechcem, aby to bolo dlhé. Ide o to ukázať mi aplikáciu, respektíve ako to funguje na Steame, a druhá, ak túto hru vôbec nie je dobré hrať, čiže na čo ukazovať niečo. No dobre, čiže je to real time, tak poďme si stavať loďku. Ak položíme dielik na loď, tak ho stále môžeme klikom otočiť a vrátiť späť. Ak by som ale už potiahol nejaký iný dielik, tak by som mal smolu, veď poďme si to vyskúšať, položím tento dielik sem. Dajme tomu, no a rozhodnem sa odkryť nejaký iný dielik. To spravím tak, že presuniem s myšou ten dielik na loď. Tak hneď v tom momente vlastne už nemám možnosť nič robiť. Tu nás sa môžem pozrieť na karty, ktoré sú v hre, okej, sú tam piráti, neviem aké veci, opustené lode, čiže potrebujem kargo a posádku, ktorú mám, samozrejme aj nejaké tie zbranie. No dobre, mal by som zrýchliť trošku, pretože kecam a nic z toho. Čiže poďme na nejaké kargo, to by sa zišlo napríklad sem, raz to môžem otočiť, OK, to je fajn. Tento sa mi tu nehodí, určite štíty, nejaké baterky by sa mi tiež hodili, čo? Dajme si tu na jednu baterku, aby sa nepovedalo. Budem potrebovať ešte nejaké kanóny. Chcem kontaminovaný odpad, neviem, čo tam bolo. Bolo tam niečo na kontaminovaný? Nebolo. Tuná nebolo. A tuná jeden. Takže nie, posadku budem potrebovať. Posadku a nejaké tie zbranie. Napríklad túto, nech už som čávo. OK, teraz budem musieť ešte zriešiť posádku. Toto nechcem. Bolo by dobre ešte nejaké kargo a batérie. Tak poďme rýchlo, toto už nechcem, ja potrebujem kargo a batérie. To sú nejaké baterky, dajme tomu, dal by som ich sem. Potreboval by som nejaký univerzálny dielik. Keď toto spravím, ale veď čo? Nie, to nespravím. Potrebujem nejaký prepojovací dielik. Toto mám celkom rád. Takto si môžete ináč zabezpečiť to, že si položíte alebo zarezervujete dielik, ak ho nepoužijete, máte smolu. Ach, potrebujem samozrejme ešte aj nejaký pohon. Vidíš, ojojoj, aby moja loď vedela lietať. Aj, tak to je zle. Dobre, potrebujem jednoznačne teraz univerzálny dielik nájsť. Univerzálny dielik na prepojenie. Nie. Tak to vyzerá zle. Zobrali všetky oni? Potrebujem tu mám. Chvala Bohu. Viem ho nejakým spôsobom otočiť. No, som sa zakecal a tým pádom som to asi domrvil, lebo nemôžem tam spraviť nič. No to je zlé. To je veľmi zlé. OK, tento sa dá dať aspoň sem, dá sa dať aspoň sem, tak aspoň že takto. No a potrebujem určite pohon, čiže jeden pohon. A ešte by som potreboval ďalší nejaký dvojkový, napríklad tento. Tento sa nehodí. Stále hľadám univerzálny dielik. Tento sa tiež nehodí. Fuf, no, to bude zle. Toto bude zle. Aj. Môžem to najpekne vidieť, ako túto hru vôbec neviem hrať, ale nevadí. Poďme to skúsiť takto a budem mať nejaký dvojkový, nie, tu mám nejaký jednotkový, ten by sa možno tiež zišiel. Tak dajme si ešte jednu posádku, jednotkový pohon, čiže mám dva pohony.
Tento tu neviem využiť, dokiaľ som to zle spravil. Budem potrebovať tento možno. Ten by sa hodil. OK. OK. A tu na ešte nejaký. Aha, ho. Teraz ho nájdem. Nie, ten nesedí. Tento tiež nie. Oh. Tento tiež nie. Šľak, aby to trafil. Tento tiež nesedí. Tento, že by... Nie. Tak už nemám ani asi ako prepojiť to na toto. Tiež nie. No super. Toto tiež nie. Tu je nejaký univerzálny. Ajajaj. No. Toto bude zlé. To bude zlé. Tam toto tiež nemôžem. No dostal som sa sám seba do pasce. Toto tiež nie. 2, 2. To je 2, 2, 1. 2, 2, 1. Och, jej. A, toto. Toto ma práve zachránilo. A, okej, okay, ja beriem si, že to nie, že som skončil ako prvý tú svoju loď. Je to veľmi slabá loď. Baterky neviem, na čo som bral. Na jeden štít. No a vlastne AI to už dokončil sám. Keď klikne na pokračovanie, tak ideme. Ale po každom kole sa vlastne vyhodnotí Lady Young. Chcem ukázať svoju loď. To vyzerá takto, no a samozrejme je aj dôležité, aby neboli žiadne odkryté diely, aby bola prepojená správne, čo v tomto prípade je. No, mám strašne malé kargo, ale nevadí. Čiže tým, že som skončil prvý, tak som vpredu. No a máme 8 kariet v deku, tak poďme ich pozrieť. Tak fajn, toto je nejaká opustená loď alebo niečo také. Môžem sa rozhodnúť stratiť troch členov posádky a získať 4 kredity. Tak poďme na to. Stratím troch členov posádky. Môžem stratiť? Dal som, že áno, ale nechce mi to zobrať. Tak dám, že nie. Neviem sice prečo, ale OK. No a tým pádom, že on tam vyslal tročného posádky, tak získal 4 kredity, ale tí ľudia sú preč. A odkrývame ďalší event. To isté. Dobre, my začíname. Neviem prečo... Á, okej, okay, ja blbec, ja ich musím označiť, tak ja teraz spravím. Pošlem tých troch členov. Stratím na rýchlosti samozrejme, ma to hodí dozadu. O jeden, že to nie, myslím, to na to tá jednotka znamená, že stratím rýchlosť o 1. Ideme ďalej. Dobre, bojová zóna. Čiže ja mám najmenej posádky, čiže mám penalizáciu 3 v rýchlosti, čo je zle. Vidíš, toto som nevedel. Teraz tu na je čo? Ten AI 101 má najmenšiu silu. To myslím, že sa rátajú ako silu toho pohonu. Čiže stratí dve posádky. A teraz tu príde tretia udalosť. A nie, to bola stále tá druhá. Uh-huh. A teraz príde tretia. Basic bot, to je ten modrý, má najmenšiu silu kanónu a dostáva sa pod paľbu. Čiže teraz na neho začnú strieľať. OK, čiže aby ste si to vedeli predstaviť, to je takáto doska, kde je od 5 po 9. Prvá kocka dáva stĺpec, druhá riadok, myslím, že takto nejako bolo. A šípka je, z ktorého smeru to prišlo. OK, tak ďalšia karta. No, konečne môžeme niečo tam vybaviť, ale ja mám silu 4 a nie som ani prvý v poradí, som už posledný v tom lete. Dobre, tento to dal a môže vybrakovať suroviny, čo je dobre pre ňo. Myslím, že to bude veľmi slabé kolo. A zobral si tie 3 zelené. Pekne pre ňo. Tým pádom my sme nedostali šancu, lebo sme najslabší, alebo teda v poradí posledne. OK, teraz musíme prežiť meteorický roj, takže opäť 3-1 sú čísla, stĺpec riadok, mám taký pocit. Malé meteority 2-1, ak by... Teraz to ide. Čiže tu ste videli hore rozmetá loď, ten veľký meteorit, pretože na veľký meteorit potrebujete
Ja neviem, prečo vysvetľujem pravidlá, ale asi po prehraní trošku môžem. Veľký meteorít rozbíja, na to potrebujete kanón, ako nemáte, tak rozbije tam proste všetko. A keď išiel sem, tak rozbil tento dielík a vidíte, že tento dielík proste napojil všetky ostatné dieliky, čiže je to dosť blbé. Malý meteorít tam stačí, aby bola loď neodkrytá, to znamená nejaký výrastok, ktorý je dobre uložený, alebo zlý výrastok. Výrastok, ktorý nie je dobre napojený, tak ten napríklad by znamenal, že sa zlomí. Ak vyšiel ten malý meteorit na tú, ten 157, tak vidíte, že tam ten dierik nie je optimálne pripojený a tam by ho zničila malý meteorit. Ak by to bolo pekne zaokrúhlené ako tento 8 a 6 napríklad, tak sa ma tým malý meteorit odrazí. OK, no a my sme mali práve ten tu na ten kanón, takže šťastie. Takže poďme ďalej. Uf, OK, piráti, myslím, že oni utočia na prvú loď, oni sa neobranili, utočia na túto loď, musíte mať sílu 7 a my máme tiež sílu 7, čiže sa nikto neobranil, to bolo drsné. Čiže teraz proste ide v riadku 5 a 3 a proste ničia loď, nám zničili kanón. A teraz ide malá škoda, cargo, ojojojojoj, tento prvý, ten už má len takú polulietajúcu loď, ale tak čo no. Poveď ďalej. OK, opustená stanica. Tento myslím, že pôjde na to, lebo má ešte na to kargo. Ale nemá na to 6 ľudí. Nikto už nemá 6 ľudí. Vidíš, na čo som použil tých troch, ja blbák. Čiže nikto na to nemôže ísť. No a teraz idem vyžrať planety a tu pôjde asi každý. Prví dvaja išli na zelené a žlté, tie stoja. Tie dávajú viacej peňazí, čiže ja idem na modrú. To, čo sa mi zvyšilo, čiže byť prvý v poradí má výhodu, no som to stratil tým, že som obetoval troch členov posádky a ale ako vravím, no ja tú hru absolútne neviem hrať dobre, ani ju často nehrávam, čiže dobre, a tu na to vidíte, hej, červený žetoník, každý jeden červený vám priniesie 4 kredity, žltý 3, zelený 2 a modrý iba po jednom, čiže ja si mohol by som zobrať 3, ale keďže mi zničili piráti tú vrchnú časť lode, tak nič. No a vlastne to boli všetky karty, všetkých 8 eventov a keď ukončí let, tak sa vyhodnotí. No a hodnotí sa to, v akom poradí ste došli, koľko máte karga a myslím, že ako pekne vyzerá loď, koľko máte odkrytých dielov. Ja by som mal napríklad v tomto mám raz, dva odkrytých dielov, mal by som dostať minus 2 kredity, on má raz, dva, tri, mám dostať minus 3, no a tento je raz, dva, tri, štyri, tento dostal pekne. A tak poďme sa na to pozrieť, uvidíme. Čiže toto je poradie. Toto naozaj neviem, sú nejaké trofeje. Poďme si to nejako prejsť. Myslím, že toto tu je poradie, v akom ste doleteli. Ten bol prvý, čiže 4, ja som bol posledný, čiže 2. Toto je, áno, toto je ako vyzerá loď, myslím. Toto sú, koľko peňazí sme získali počas cesty. Ja som Monkey ML, čiže tie 4 peniaze sme získali. No a toto je cargo, ktoré vy máte. No a toto sú body za poškodené časti lode, alebo tie, ktoré sú teda odkryté a nezaokrúhlené. No a ten, čo bol prvý, tak ten má rozbitú. No a vlastne vyhral ten AI 101 s 12 kreditami. A ja som bol druhý s 8 a Basic bot tretí so 7. No a to bola jedna absolútne najjednoduchšia hra, ktorá sa tu dá nastaviť. No a ako vravím, nebudem hrať ďalšie, chcel som to len ukázať, ako to funguje. No a poďme si pozrieť, čo všetko ponúka aplikácia. Čiže klasika, tu si môžete nastaviť vlastný profil a samozrejme aj ho spravovať. Tam až tak nepôjdem do hĺbky, lebo to sú také klasické nastavenia. Čiže achievementy sú pekné, to mám rád, napríklad aj v Through the Ages sa tam môže proste hráč zamerať na nejaké veci, čo ja viem, pripravené na výzvu, prohľadni si seznam achievementu. Spravil som hneď, mám nejaký achievement. Dobrá práca, dokončil si tutoriál, samozrejme, to sa spraví. No a vlastne sú všetky rôzne kategórie, všetky rôzne, 5 rôznych kategórií, zážitky, potom je tam kampaň, ktorá sa dá hrať, nejaké online hry proti hráčom, výkony mistrovských díl, ja si nehesí loď 6-krát za sebou, no a pozri, ja som, že bola pekná tá loď a odhodlanie. OK, čiže to sú achievementy, ja to osobne mám rád, štatistiky, slovo štatistika hovorí už sám za seba, čiže tam nepôjdem. No, tu na, kde je to radíko, sú nejaké nastavenia, veľmi, veľmi jednoduché. Zvuk, hudba, rýchlosť animácie a toto považujem za celkom fajn obrazovka pri nastavení. Ja som mal loď vpravo, čo je fajn, lebo neviem prečo, ale mi to veci vyhovuje, keďže
neviem, či je to tým, že som ľavák, no ale proste tak to vyšlo, je to fajn, lebo niekomu to môže vyhovať ináč, ale len by sa trápil. Samozrejme, tam, kde sú tie vlajočky, tak sa dajú nastaviť rôzne jazyky. Vývojársky tým tam proste ukáže, ide taký pekný zoznam, však ukážem to, že kto vyvinul hru, programovanie a tak ďalej, nemusím to nejako ďalej celé odpozerať. Ďalšie hry, samozrejme, že reklama na iné hry, no a mal som pravdu, aplikácie je len Through the Ages a Galaxy Tracker, takže to sú dve jediné aplikácie CGčka, čo je fajn, tak to sú pravidlá, veľmi pekne jednoducho popísané, dvoj, načítava, ok, čiže prehľad, potom sú tu pravidlá k stavbe lodí, k letu a proste úplne pekne dopodrobná všetky pravidla, čiže kto nejako by mu, komu by nestačilo tutoriál, tak si samozrejme vie pozrieť všetky pravidla. No a vlastne novinky, tak samozrejme tam sú všetky novinky k tejto hre. Tam nepôjdem tiež, no a tu nás ukážeme, že aké sa dajú hrať ešte iné hry, napríklad hra více hráču. To som ja napríklad nehral, ale dá sa hrať samozrejme online, alebo hra na jednom zařízení, to znamená, že ak by ste boli, ja neviem, na tablete, na jednom tablete, tak to môžete hrať, neviem ako to funguje, neviem si to predstaviť, ale dalo by sa na ťahe možno toho dohrať. No a online hra samozrejme tu nám viete zahrať proti iným hráčom, to je lobby, môžete založiť novú hru alebo novú misiu. No a takto to vyzerá, hej, čiže keby ste chceli založiť novú hru, tak to sú proste klasiky, že buď voliteľných hráčov, že tam niekoho dáte, alebo proste sa tam niekomu, takisto ako v Today, že sa tam niekto môže prihlásiť, povinné je, že musí sa minimálne jeden hráč nahlásiť. Real-time hra, rýchla hra, proste dá sa to všetko ponastavať presne ako v True the Ages, rôzne nastavenia, veľmi pekne urobené. Čiže to je to online hranie. No a čo robí hra pre jedného? Tak to, čo som ja hral, je samostatná hra. A toto trošku prejdem, nie že dopodrobne, ale prejdem všetky možnosti. Ja čo som hral, bola real-time hra, sa mi to páči viacej, lebo takto to funguje. Lebo ja osobne som aj na stole nehral ináč Galaxy Tracker ako v real-time hre. Podľa mňa to robí hru srandovom, samozrejme sú ľudia, ktorým to vôbec nevyhovuje. Preto je tu možnosť zahrať ťahovú hru, to znamená, poťahnem jeden žetónik, potom poťahnem môj super a tak ďalej. Aspoň si myslím, že takto funguje, nikdy som to v živote nehral. No a tu nám môžete nastaviť buď klasickú hru, alebo mimozemské technológie, to je rozšírenie. Ja ho mám len toto, myslím, že sú 2 alebo 3, nebudem klamať, naozaj neviem, koľko rozšírenie v tejto hre, no ale ja mám toto jedno mimozemské technológie, tak mohol by som si to nastaviť hrať s týmto rozšírením. Fáza letu, myslím, že na normálnej stolovke sa hraje na všetky 3. To znamená, že začínate s malou loďou, ako sme videli v tom mojom playthroughe teraz pre chvíľočkou. V druhom kole je loď väčšia, alebo ten grid je väčší, a v treťom je ten grid úplne že veľký, že tá loď proste je tam väčšie nebezpečenstvo, že vás trafia meteority, ale si môžete postaviť aj fajnú brutalitku, ak chcete. No tu znamená, toto tu je klasika, tu na dole, tu nás sa dajú nastaviť ďalší hráči, farba a tak ďalej. No a myslím, že náhodný jednoduchý je easy mod, náhodný stredný je stredný mod a náhodný ťažký je samozrejme ťažký ťažký protihrač. No a to je asi všetko, čo sa týka nastavenia, ale je to fajn, proste veľmi jednoduché, dá sa tu proste vybrať, nakoľko má človek času, nakoľko nie, a môže si takto pekne trénovať. No a čo je podľa mňa, keďže online hru som nehral, tak čo je podľa mňa najkrajšia možnosť, výuková hra je samozrejme tutoriál, mimozemské technológie, nejaké vysvetlenie pravidel a skúšobná hra s rozšírením. No ale čo je pre mňa osobne najkrajšie, je kampaň. Ja som tam pred časom už hral, som to nedokončil, preto už to je trošičku rozohrané. No a myslím, že to je fakt fantastická vec, táto kampaň. Proste človek tam môže hrať rôzne misie a postupne sa zlepšovať, skúšať veci, ak sa nepodarí, tak hrá to znova a zase. A je to sranda, je tam k tomu sprievodný text a proste snažíte sa svoj charakter cez tie misie dostávať. No okej, okay, nebudem okolo toho ďalej viacej kecať, len taký rezultát. Aj keď je tá hra stará,
stále sa drží, myslím, že je aj úspešná, čo sa týka aplikácie. Za apku zároveň nebudem hovoriť, pretože nie je to môj šialok kávy a každý potom v tom čase asi už vie, či rád hrá alebo nie, ale čo sa týka toho online hrania, funguje to, to čo ja som skúšal, veľmi príjemne, veľmi rýchlo a je to podľa mňa fakt veľmi dobrá adaptácia stolovej hry. Čiže opäť super práca CGE. Vynikajúco robíte tie apky, len tak ďalej. Robte aj na ďalšie hry, ktoré máte. Budem sa ja osobne tešiť. OK, čiže toto je za mňa a za Galaxy Trackera. Dúfam, že som vám aspoň ako tak ukázal, ako to funguje. No a vidíme sa zase opäť niekedy na budúce, keď bude východňar baviť stolovky. Čau.